Chlapi, chlapi, ja som taký rád, že vás vidím. Spravte dačo s tou Martou, lebo on nás nepicne. Neboj sa, budúci víkend máš kľud, ide na svadbu. Ide, no a to bude až do nedele večera. Pán Boh zaplať. No. Ale skočím za Martou. Ano. A ukončím to. Aha, tie holuby ma nejako nabudili. Aha, a som odhodlaný urobiť ďalší veľký krok v mojom živote. Ano, držím. Nem dvíha, kto to je? Jožko. Prišiel práve, lebo hľadá Martu. Hlavne ja musím to už povedať Jozef nahlas, áno. Jozef hľadá Martu preto, lebo s ňou chce rozísť. A prečo? Lebo ona do neho strašne stará. Je veľmi aktív už, je priam posadnutá a šialená. Núti ho robiť veci, ktoré vôbec on nechce. A jednoducho strašne tlačí na pílu. Toto je naozaj strašné. To je vrchol, že existujú ľudia, ktorí nem vedia, že kde sú hranice.